Tohle je Prostor X a mým hostem je zpěvačka Katarzia. Vítám tě, ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. Před pár dny ti vyšlo nové album, jmenuje se N5. A já jsem si zároveň přečetl na tvém facebookovém profilu, že hledáš práci. Jaká je teď doba pro tebe, pro umělce, pro hudebníky? Je to velmi různorodé pre nás, protože nemůžem hovorit za všetkých. Možno by som objasnila, že ja som umelec alebo teda muzikant, ktorý funguje na klubovej scéne, takže moje hlavné príjmy sú z koncertov. Pretože máme v našom malom hudobnom rybníku aj umelcov, ktorí fungujú vďaka rádiám, televízii, YouTube, alebo sú skrátka, ak sú komerční, tak možno nehrajú až tak tie koncerty. Ale je to také rôzne, ale na tej mojej scéne fungujeme hlavne teda na tých koncertoch. A je to taká lotéria, pretože ako som ti už hovorila, tak my musíme koncerty plánovať dlho dopredu, aby sme dali ľuďom o nich vedieť. A zároveň je to teda lepšie, aj keď my akože vieme, čo sa bude diať o týždeň. A teraz vládne nariadenie nám často urobia to, že my teda konečne, síce by sme potrebovali napríklad 7 mesiacov na to plánovanie, tak to naplánujeme tak, že povieme na sociálnych sieťach, že o mesiac bude koncert, ale deň predtým nám to štátne nariadenia zrušia. Čo teda sa stalo na Slovensku ešte v decembri, teraz nedávno. Z dne na deň ti zrušili koncerty. Áno, z dňa na deň. A teda ja len chcem povedať, že teraz to neznamená, že to, že mňa toto trápi, takže si nemyslím, že je tu nejaký problém s covidom. Áno, viem, že teraz prvoradé je zdravotníctvo a že ide o život ľudí, ale skrátka si myslím, že tá komunikácia ľudí, ktorí sú kompetentní s tými nariadeniami, nie je veľmi jasná, alebo možno sa nevedia až tak, nepoznajú to, ako my fungujeme. Alebo aspoň taký mám pocit z tej slovenskej vlády a zo slovenského ministerstva kultúry, že oni úplne tomu asi nerozumejú. Takže je to také náročné, pretože zrušiť nám niečo zo dňa na deň znamená, že napríklad ja idem hrať do Košíc, idem tam dvakrát za rok. Teraz vlastne raz sa mi to zruší, takže už tam môžem ísť zase až o ďalšie 3 mesiace alebo tak. A tým pádom vlastne prichádzame zásadne my umelci, ktorí sme kluboví, tak prichádzame o príjmy. A už to trvá 2 roky a teda stále sa snažíme niečo vymýšľať a používame rôzne platformy, predávame albumy, CDčka, hudbu. Ľudia sú úžasní, lebo sa nám snažia pomôcť. Ale sú určité momenty, kedy ja teda osobne si už poviem, že už nevládzem vymýšľať, že už nevládzem ako vymýšľať, že ako mám ďalej teda zaplatiť základné účty. No a vtedy prichádzajú takéto moje facebookové statusy, kedy si hľadám prácu. A pretože vlastne som aj tento rok už pracovala s filmármi, vďaka mojim kamarátom filmárom. No, tak uvidíme, že ako to bude pokračovať. Ale nicméně pro umělce, jako si ty a další nezávislejší, řekněme, nebo ty jsi řekla klubové, čili ty, které, já nevím, jestli dneska někoho uživí rády a podobné věci, ale tak možná jo, tak prostě tahle doba je pro vás ano, asi... Ano, velmi dobré. Jo? Ano. Některých vašich popových umělců živí rády je velmi dobré, protože tam teda jde o ty autorské honoráre, které máme, ak píšeme věci sami. Na druhou stranu, tvoje alba jsou ceněná poměrně. To nové jsem už teď viděl v několika žebřících nejlepších desek českých, nebo respektive československých. Vážně, až cení je. Ano, ano. Že vyšlo před týdnem. Vyšlo před týdnem, ano. Proč tě nehrají rádia? No, to je tiež taká vec, ktorú vôbec neberiem negatívne. Rádia sú komerčné subjekty, ktoré zarábajú peniaze na tom, že hrajú reklamy. A teraz vlastne je tu otázka, že pretože ja som to s niekoľkými komerčnými rádiami rozoberala v nekonečne dlhých mailoch a presne som sa ich pýtala, že prečo teda mňa nezahrajú. A oni mi to vysvetlili veľmi jednoducho, že robia prieskumy, dávajú ľuďom testovať pesničky, dávajú im testovať aj moje pesničky a ľudia povedia, že toto sa nám až tak nepozdáva, že radšej si pustíme to, čo poznáme už 20 rokov.
Takže niektorých kolegov, ako napríklad pani Vondračkovú alebo IMT Smile. A čo je úplne v poriadku. A potom tu máme samozrejme aj mladých súčasných umelcov, ktorí robia komerčnú hudbu, ktorá možno nie je až taká, že keď si upustíme, tak musíme rozmýšľať 2 hodiny nad tým, že čo tým chcel básnik povedať. Čo vlastne moja hudba nie je tak ľahko až tak straviteľná, si myslím, že keď niektorí ľudia sú v práci alebo šoferujú a pustia si to, tak ich to podľa mňa môže dostať do nejakej emócie, ktorú možno aj nechcú. Ale sú depresívni. To by som netvrdila. Skôr si myslím, že ľudí dosť vedú k nejakej introspektíve a zamysleniu sa a že v nich dosť v tých textoch reflektujú svoje vlastné vzťahy a na to nemá každý vždy náladu. Zároveň sme stále v dobe, kedy ľudia považujú za najlepších spevakov tých, čo súťažia v Superstar alebo v Československom a Talent. Ja nie som ten typ spevaka, pretože ja som vlastne skôr producent a píšem pesničky, než že by som dokázala zaspievať niečo ako Tina Turner. A ľudí to možno trošku irituje, neviem, ale je to tak v poriadku. Co ľudí irituje, že nespíváš jako operní pěvkyně, nebo? Podľa mňa ľudia, ktorí počúvajú komerčné rady a sú zvyknutí na určitý typ spievania alebo určité produkcie hudobné. Umelejší, akoby. Áno, a možno nie. Vlastne to ale teraz neznamená, že ja chcem zhadzovať tie veci, čo sa tam hrajú. Každý má rád svoje. Pretože každý má právo počúvať si, čo chce, každý má právo ma vypnúť alebo ma zapnúť. Fakt v poriadku. Ale napríklad tie moje produkcie sú také, že my skôr sa snažíme robiť to veľmi experimentálne teraz. Robíme tú hudbu tak, že ona v podstate akože skôr už smeruje do sveta s tým zvukom a možno aj ľudia, ktorí sa nesnažia nájsť to, čo je akože najprogresívnejšie, tak pre nich to môže byť divné, alebo sa im to môže nepačiť, lebo nie sú na niečo také zvyknutí. To poslední album, ktoré sa jmenuje N5, si produkovala z väčšiny sama ty základy, pak ti s tým pomáhal producent, ktorý sa jmenuje Oliver Thor, mimo iné. Áno, hlavne Oli. A spousta dalších. Nicméně ten zvuk je jakoby experimentálnější, je takový jako klubový, nebo jak to říct, směřujete tím jakoby do světa, tím chceš říct, že je to jakoby světový zvuk, nebo že je to, co je nové a moderní, nevím, na západě? Snažíme se to robit tak, aby to bylo originálné, takže se snažíme, aby se to na nič nepodobalo a aby to bylo něčím nové, ale zároveň tým lámeme nějaké štandardy alebo něco, na čo jsou ľudia zvyknutí. A jasné, že my si myslíme, že smerujeme na experimentálnu elektronickú scénu, alebo teda inšpirujeme sa svetovou elektronikou. To neznamená, že to môže znieť ako nejaký konkrétny umelci, ale skrátka to sú veci, čo my počúvame, čo nás bavia. Zároveň si ale asi trochu proti sobě, pretože pak je to pro ľudí trošku těžší, hůř stravitelné. Áno, ale vlastne ja tie veci robím tak, aby som ja mohla za to dať ruku do ohňa sama pred sebou a to je pre mňa vlastne teraz niečo, čo mňa najviac baví, tento zvuk. Takže ja naozaj nemyslím na to, aby to bolo komerčne úspešné a dosť často ani nemyslím na to, aby sa to páčilo ľuďom, lebo si myslím, že tí ľudia, ktorí to môžu zavnímať, ktorí to môžu pochopiť, tak si to nájdu. A ono to tak v mojom prípade väčšinou aj funguje. Takže vlastne to nechávam tak a hovorím si, že uvidíme, ako to zavnímajú. No za těch fanoušků máš nepochybně dost, aspoň podle toho, co já můžu vnímat, ale může se tedy teď ten nekomerční umělec, řekněme, jako si ty, uživit v Česku a na Slovensku tím jenom tou hudbou? No, kým bol COVID, išlo to úžasne. Takto by som to ešte vysvetlila, že ono to má celé kontinuitu. Ja to robím 10 rokov. Sú tu umelci, ktorí to robia 30. A my tam vidíme na tom, aj sa teda veľa rozprávame a rozprávame sa o týchto veciach aj s Romanom Holím, s Danom Bartom, skratka a s Davidom Kolerom. Vieme, že ono to všetko, ten systém nejak funguje, ale zároveň sa tá doba strašne rýchlo mení. Takže pred tým covidom som sa mohla to hudbou živiť veľmi dobre. Ja mám tým ľudí, nás je 12. Keď pracujeme na CD-čku, tak nás je väčšinou tak od 1 do 10. Ale teraz sme sa vlastne snažili eliminovať aj tie technické zložky a ľudí, aby sme to nejako zvládli aj zaplatiť. Ja sa snažím neznižovať ľuďom honoráre,
ani na, v mojom týme koncertnom, ani v albumovom, keď niečo robíme. Bohužiaľ, teraz sme všetci trošku akože museli si skrátiť opasky, ale našťastie tí moji kamaráti všetci a kolegovia majú aj inú prácu ešte. Mm. Ale ono je to v podstate taká malá firma, ktorá teraz tak stojí a mám pocit, že aj celkovo sa tie honoráre znižujú, pretože organizátori si už nemôžu dovoliť platiť nám také honoráre ako doteraz. Chodí menej ľudí, pretože sa boja, čo sa im vlastne nečudujem. A aj keď si myslím, že keď tie koncerty robíme na sedenie a sme v respirátoroch, tak naozaj nie je žiaden rozdiel od toho, ako keď sme v posilňovni bez respirátorov, alebo keď idem do nákupného centra, kde narážame do seba s ľuďmi a takisto vlastne je nás tam veľa. Takže toto by som tvrdila, že trošku je nefér, ale zase, ako hovorím, neviem, koho by som tak z toho obviňovala, takže radšej sa snažím to ešte nejak prežiť. A vlastne mne sa darilo veľmi dobre, musím si zaklopať a dúfam, že na budúci rok sa nám to zase rozbehne. A věříš, že sa to rozbehne a že to bude zase tak dobré, ako to bylo? Ono je to veľmi veštenie zo snehovej gule, pretože vôbec nevieme, ako to bude. A ďalšia vec je, že v Európe veľmi prevažuje atmosféra strachu, že ľudia, ktorí sú pri moci a médiá, veľmi často píšu o tom, aká je situácia hrozná a dosť často v podstate ľudí strašíme. Teraz nehovorím, že to treba znevažovať. Áno, je to vážne. Ale napríklad v Amerike, kde som teda bola pred mesiacom, všetko funguje, všetci sú, bola som v New Yorku, všetci sú tam očkovaní, bolo tam plné divadlo, žiadne rozostupy, nič. Ľudia, všetci nosia respirátory všade a funguje sa ďalej, pretože tí ľudia vlastne už sa chcú vrátiť naspäť do toho života a už ten strach až tak sa ním nezaoberajú. Mm. Myslím si, že tu u nás môže byť, že aj my máme možno takú trošku tendenciu ako kultúra slovenská sa viac báť vecí, máme dosť často obavy. Takže neviem, ako to bude s tým, pretože naozaj stojíme celý na tom, či ľudia teraz na nás budú chodiť alebo nie. A to si myslím, že nie je iba v mojom prípade, ale aj v divadlách, a kinách a koncertoch ostatných. Takže říkáš, že možná se tu straší trochu příliš do jisté míry a bojíš se, že kvůli tomu strašení lidé, nebo strašení, ono je to těžké o tom vůbec mluvit, protože já to znám ze spousty rozhovorů a spousty různých jako vyjádření na sociálních sítích a podobných věcích, že když se začne mluvit o strašení, tak přijde druhá strana, která logicky řekne, ale jsou tu mrtví, ale je tu nová varianta a tohle všechno se děje a je to vlastně hrozné. Jediné, co by som si možno dovolila povedať, čo je možno také drze, je, že čo mě naozaj trápí, je, že například na Slovensku máme v katastrofálnom stave nemocnice, ale ja nemôžem za to, že v 90. rokoch naša vláda vytunelovala štát a neinvestovala do nemocníc a do zdravotníctva a do školstva. Teraz vlastne toto je následok toho, že sme naozaj s tým zdravotníctvom na tom hrozne a nechcem sa do tejto témy púšťať, pretože pre ľudí som iba hudobná producentka a nie vedkyňa, ani sociológ, ale vieme, ako to je. Takže si myslím, že teda u nás naozaj sme na tom oveľa horší ako inde. Rozumím. A říkáš, že protože, ať ste na tom jakoliv a straší sa tu a tak dále, se bojíš, že lidi příští rok, i když třeba bude situace lepší, takže prostě nebudou chtít chodit, protože to bude mít jako nějakou tendenci držet ten, ta obava. Neviem, pretože mám taký pocit, že je to taká že je to vec, ktorá stojí na kolektívnom vedomí, pretože aj za tie posledné 2 roky sme videli, že keď sa všeobecne rozšíri nejaký pocit ľudí, tak zrazu sa odtrhnú z reťaze, strhnú respirátory a letia na festival, kde všetci zabudnú na to, že nejaký COVID kedy bol. A potom sa vlastne vrátime do toho, že sme opatrní ísť do reštaurácie s kamarátom. Takže ono to je také, že to nikto asi nevieme odhadnúť, ako to bude. Ja len dúfam, že sa to nejak podarí. Ono sa to už asi nikdy nevráti tam, kde to bolo, ale že to nejakým spôsobom inak bude fungovať. Neviem, je otázka. Spousta lidí říká, že se máme připravit na nový normál, někdo říká, že se to vrátí. Ano. Asi spíš ten nový normál. Pojďme se vrátit k tomu novému albu. Ty jsi říkala, že tvoje hudba je obecně introspektivnější, že vede člověka k přemýšlení. O čem je to nové album?
To nové album má rôzne témy, ale takto, keď sa ma to opýtaš, tak neviem to úplne generalizovať, takže by som rozobrala možno iba tri jednotlivé veci, že je tam pesnička, ktorá hovorí o tom, ako niektorí umelci na podiu zneužívajú svoju moc a zneužívajú svoju moc na to, aby si vytvárali vzťahy s oveľa mladšími faninkami a potom ich vyhostovali. Napríklad o tom je pesnička Telo. V ktorej teda spievam, ja mám takú novú metódu, že sa snažím obracať to, ako to je a hovoriť si v tých textoch, že ako by som si predstavovala, že by to malo byť. Takže tam spievam, že ja nie som tá, ktorá si vyberá ľudí ako nejaké obete a zneužíva ich. Ta písnička je trochu jakoby z obou stran, že tam jakoby mluví ta oběť v úvozovkách a pak mluví ten predátor nebo ten prostě ten umělec a vlastně jakoby pochopením. Čili to je ta druhá strana, která jakoby měla být ta ideální, ale není reálně. Áno, samozrejme je to veľmi individuálne, ale skôr tam zaznamenávam svoju skúsenosť tým, že som stretla pár takýchto ľudí, ktorí to robia a veď aj vo svete o nich vieme, že existujú a že si myslím, že to je hrozné. Potkala si ľudí, ktorí sa chovajú takhle, čili ktorí sú, řekneme, zneužívajú svoju moc. Zneužívajú svoju moc k čemu? K tomu, že se dostanou k nějakým mladším ženám a... Áno, zneužívajú, alebo aj k mužom. Zneužívajú to, že mladý človek môže byť naivný a slepo ich obdivuje. Zároveň, áno, existujú aj groupies, ktorí v podstate na tom fungujú, že chodia vyslovene za umelcami, aby ich zbalili. Akože každý má právo viesť svoj sexuálny život, ako chce, ale skôr mi ide o to, že dosť často v tých príbehoch je to tak, že ten umelec využije to, že ten človek ho slepo obdivuje a napríklad sa s ním vyspí a potom mu už nikdy neodpíše a ten druhý človek je vlastne zranený a smutný. Tak iba o tom som chcela hovoriť. A ty další dva témata, ktoré si chcela zmínit? Potom tam mám pesničku, kde spievam, že myslíš, že ma poznáš a to je taký môj osobný trošku problém s tým, že odkedy som sa pomaly začala stavať verejná osoba, tak dosť často ku mne ľudia chodia a preskakujú moje osobné hranice. Myslia si, že ma poznajú a vlastne dávajú mi rady, ktoré ja si nežiadam. A vlastne, rady do života. Áno. A dosť často sa so mnou bavia, ako keby som bola malé dievčatko, ktoré oni teraz akože idú vychovávať k tomu, že ako to v tom živote bude a že ako mi oni teda poradia, sú to vlastne úplne cudzí ľudia. A dlhodobo teda mi to v jednom bode som si uvedomila, že mi to hrozne ide na nervy, tak iba to som tam tak trošku rozkreslila. A to je jakoby reakce, nebo to je reakce lidí na ta předchozí alba, jako třeba na celibát a na to, jak tam zpíváš o některých těch tématech? Oni reagujú na rôzne veci. To môže byť, že ja napríklad napíšem na internet, že si hľadám prácu, hej? A teraz mi akože začnú písať ľudia, že čo by som mala v živote robiť a ako to vyriešiť. Ty si to smazala, ten post. To myslia dobre. Ja som ho nezmazala, ja som ho archivovala. Pretože mi prišli, to je rozdiel, pretože mi prišlo mnoho ponúk na prácu, ale také tie vážne, ešte čakám, že prídu v januári. Ale boli tam aj niektoré teda naozaj bizarné, ale tak som si hovorila, že dobre, už to videli úplne všetci, tak ja to archivujem. Rozumím. A tá tretia vec? A tá tretia vec je moja obľúbená pesnička, ktorá sa volá, že Smútok. A tam spievam o tom, že ten môj smútok, ktorý občas mám, tak sa s ním akoby rozprávam v tom texte a hovorím mu, že ja ho chcem trápiť, aby už prestal. No. Sú tvoje písničky hodne osobné? Oni sú veľmi osobné, ale zase snažím sa neísť do takého trapna, že by som ľuďom zase rozprávala, že veci, čo by im mohli byť aj až nepríjemné, neviem, možno sú. Ale vždy vychádzam z veci, ale ja som vždy bola taký človek, že už na strednej si pamätám, že stali sme s Lúčikom deti pri bufete a ja som prišla a všetkým som o sebe všetko porozprávala a chcela som vedieť, čo si o tom myslia. A potom som sa ich pýtala, že čo oni zažívajú a tí ľudia sa vlastne otvárali, lebo to bolo také spontánne.
a že vlastne tak to ma vždy bavilo hrozne komunikovať s ľuďmi a tak robím aj tie texty, že sú vlastne veľmi osobné, ale potom vlastne si myslím, že tie veci zažívajú aj iní ľudia a že vlastne v tom sa vieme na seba napájať aj emočne, že to všetci poznáme tie situácie. Ten smutek, to je téma, které asi prochází vícero těmi alby, vlastně možná všemi těmi alby. Je to něco jako vyspívání se z toho, nebo proč vlastně zpívat o tomhle tématu nebo o těchto těch pocitech? No je to pre mňa taká téma, ale pravdu povediac, ešte som úplne sa nad tým takto nezamyslela, že prečo, ale možno o tom spievam kvôli tomu, že predsa len je to, áno, samozrejme, terapeutické. Ja som vlastne začala písať pesničky kvôli tomu, že som si uvedomila, že mi to strašne pomáha. Že ma to vlastne lieči. Takže väčšinou, keď o niečom napíšem, tak potom už je to v poriadku a vybavené. Takže si to tak odkladám do šuflíka, nejaké pocity. Ale ten smutok, to bola nejaká emócia, táto konkrétna pesnička, ktorú som mala potrebu hrozne o nej niečo povedať. Ale hlavne vlastne sama pre seba asi. Neviem, či som ti odpovedala dobre na otázku. Asi jo, i ne. Zároveň tak říkala si, že tě to léčí. Tak možná to je odpověď jako obecně, nejenom smutek, ale všechny ty věci, o kterých chceš se nějaký vyřešit. Áno, ale zároveň si myslím, že to nie je tak, že teraz hádžem akože na ľudí nejaký svoj hnoj, ktorý musia so mnou prežiť, ale skôr si myslím, že ak to niekto počúva a má to rád, tak si myslím, že to je preto, že to pozná a že tiež mu to môže nejako pomôcť. Dosť často mi ľudia píšu, že im to pomáha v tom, že majú pocit, že v tých pocitoch nie sú sami. Dokonca aj moja terapeutka mi povedala, že dosť často jej klienti hovoria, že počúvajú tie pesničky a že nerozumejú tomu, ako to môžem tak dobre pomenovať, ale že presne to oni zažívajú a že im to strašne pomáha. Tak vždy, keď sa dozviem takéto príbehy, tak sa poteším, že asi to je fajn. Na jednu stranu ti léčí tá hudba, ale zároveň máš i terapeutku, ktorá ti... Každý by mal mať terapeuta. Každý by mal mať terapeutku. Ja neviem, ja nemám. To je nejaká moja... Ale možná, že to je moje chyba. Na čase. Čase. Nie, ja si myslím, ja chodím na terapie kvôli tomu, že sa snažím byť konečne dospelý a zrelý človek a ten terapeut je pre mňa taký človek cudzí, ktorý sa môže na to pozrieť objektívne, pretože keď to preberám s rodičmi alebo kamarátmi, tak stále je tam v tom zainteresovaná nejaká emócia alebo osobný vzťah. A myslím si, že tí terapeuti aj väčšinou majú výborný výcvik na to, aby poznali naše nejaké vzorce, alebo že prečo sa nám dejú určité problémy, čo sa nám opakuje, tak ja tam takto hľadám odpovede na otázky, ktoré môžem mať celý život. Napríklad aj na ten smútok. Navíc to všechno už možná hodnekrát slyšeli. Áno. To album vznikalo během covidu. My sa tady o tom celou dobu trochu bavíme. Ovlivnilo to ty různé lockdowny a všechny tyhle ty věci, to ten obsah, to jaké je, možná to, jak zní? Podľa mňa veľmi nie. Podľa mňa by vznikol podobný album, aj keby sa vôbec pandémia nediela. A zároveň ešte niektoré veci, napríklad pesničku Medzi nami, ktorá je na konci, tak túto pesničku som skladala s trochu iným účelom, než že by bola na album. Je to pesnička, ktorá sa objaví v Českej televízii ako titulná skladba k seriálu, ktorý sme robili s Honzom Hřebejkom. A ja som tam vlastne skladala hudbu a náhodou tam aj hrám. A tento seriál vyjde na budúci rok na podzim. Robili sme ho s Barletou, teda s Matejom Chlupačkom a Majou Hamplovou ako producentmi. A táto pesnička a aj pesnička Na svetle sa objavia v tomto seriáli, takže trošku som ju písala aj k tomu príbehu. Ty si chtela byť herečka, je to tak? To bolo veľmi dávno, kedy ešte, áno, kedy mnohí z nás, študenti filmu a divadla, si mysleli, že chcú byť herci. A áno, chcela som veľmi byť herečka, ale veľmi mi to nikdy nešlo. Ale teď hraješ v tom seriálu. Ja osobne si myslím, že hrám veľmi zle, ale Honza tvrdil stále, že výborne, výborne, tak som... Ja som si chcel zdať, jestli je to plnení toho starého snu v uvozovkách, nebo jestli je to proste špatné hraní.
No, bolo to príjemné v tom, že som sa tešila, že no tak konečne niečo budem hrať, ale zároveň no, mňa do toho seriálu pozval Honza s Majou Hamplovou, ktorá je... Hřebejk. Áno, ktorá je casting režisérka, takže oni akože vedeli, do čoho idú, že ja som tam v podstate ako neherečka a sme tam viacerí, ale... Bolo to super, ale zároveň ja tam vidím aj počas tej práce nejaké svoje limity, ktoré ma na sebe veľmi iritujú, takže občas to bolo aj pre mňa frustrujúce a viem teda profesionálne zahrať na kameru hocičo, ale myslím si, že sú tu ľudia, ktorí to zahrajú oveľa lepšie. Ty si už předtím psala hudbu k divadelní hře, jestli se nepletu, k Antigona, je to album, které je vlastně jakoby k divadelní hře. Je to hodně rozdílné psaní hudby, psaní textů, je to jiná metoda, jiný proces? Pravdu povedec, je to pre mňa trochu jednoduchšie napríklad sa odrážať od toho libreta, od Antigony, konkrétne s nejakou predstavou, že si viem dramaturgicky urobiť nejaké body a povedať si, tak toto bude spievať táto postava, teraz tuto potrebujeme pesničku o tomto a tým pádom si určím 10 tém, a už viem, o čom idem písať. Zatiaľ, keď robím svoje pesničky, tak je to také, že som v nejakej mle ničoho a zrazu z toho chcem niečo vytvoriť. A ono to potom väčšinou viac vychádza z nejakých mojich osobných zážitkov alebo emócií, alebo to, čo mi ľudia povedia, že zažili. Ale vlastne tie konceptuálne albumy, ako bola Antigona, je pre mňa jednoduchšie robiť práve kvôli tomu, že tie témy tam už mám určené a aj viem, akým jazykom chcem hovoriť. Chybí ti teď hodne koncertování? Chybí ti ten zážitek, kromě peněz, chápu, ten proces? No, ono pravdu povediať sa, myslím, viacerým z nás stalo, že toto leto, keď sme mohli konečne hrať, tak sme si strašne odvykli a stala sa nám taká vec, a hovorím teda v množnom čísle, pretože som o tom hovorila s viacerými muzikantmi, že sme zrazu mali pocit, že nám tam nie je dobre na tom pódiu. A to bolo kvôli tomu, že sme si strašne odvykli byť s ľuďmi. A teraz zrazu prichádzame na to pódium úplne otvorený, zrazu je tam strašne veľa ľudí a zrazu je to hrozný šok. Takže pravdu povediac, niekoľko z tých koncertov bolo pre mňa taký stres a tak strašne som sa... Mala som taký adrenalinový zážitok vnútorný, že som si to ani nevedela užiť. Ale našťastie sa mi teraz zase podarilo vrátiť do toho, že mám z toho radosť a myslím si, že mi trochu aj prospelo ísť do toho New Yorku a vidieť, ako život zase funguje a že... Proč do New Yorku vlastne? Tam som išla tak trošku náhodou, lebo niekedy mám taký pocit, že už akutne potrebujem odísť zo svojho miesta a uvidieť trochu život iných ľudí. A pozval ma tam kamarát, bubeník Martin Valihora, ktorý hrá aj s Danom Bartom na bicie a my sme tam práve, vďaka nemu som tam aj hrala vlastne v jednom klube. Takže tak som išla na výlet za jeho rodinou a zahrať. A vlastne to bolo veľmi oslobodzujúce. A odkedy som sa vrátila, tak zase ma to strašne baví. Ibaže väčšinou, keď má byť nejaký koncert, tak mi ho niekto zruší. Uvidím, jak dlho to ešte bude trvať tohleto. Mimochodem, s tebou hraje Albert Romanuti z Bert & Friends, respektíve to je ten jeho druhý projekt. Jak ste sa dali dohromady s Albertem? Albert je úplne mimoriadny človek a mimoriadny muzikant, ktorého som mala to šťastie stretnúť vďaka nášmu gitaristovi Vládkovi Miklašovi. My sme zakladali kapelu, myslím, že to bolo pred 6-7 rokmi. A on prišiel s tým, že teda na klavír by mohol hrať Bert. A stretli sme sa niekde v pražskej krčme a prišiel tam taký rozevlátý kľúk s dlhými vlasmi v koženej bunde a popíjal pivinko a hovoril, že jasne, ja klidne zahrajú. No a vlastne vyšlo najavo, že Albert je úplne úžasný muzikant, ktorý nám často mi pomáhal aj aranžovať pesničky a bol vždy do toho strašne zapálený. Prinášal nám hrozne veľa pozitivity do kapely, pretože my sme všetci boli takí skeptici, by som to nazvala. Takový hodne pozitívny, možno až moc, ne? Áno, a Albert vždy bol extrémne pozitívny a ja som ho vlastne za to veľmi obdivovala, že on často, aj keď sa stane nejaký problém, tak to obracia na to, že je to nejaká skúsenosť
trošku to pripisujem aj tomu, že chodil do školy, ktorá ho netýrala, pretože on chodil, myslím, na Montessori alebo do podobnej školy, kde sa neznamkuje. A mala som vždy taký pocit, že aj to prispelo k tomu, že on je vlastne veľmi vnútorne slobodný. A potom začal skladať vlastné veci a začala kapela Bird and Friends a hovorila som si vždy, že to bude úžasné, keď on príde so svojimi vecami a tak to aj teda je. Líbí sa ti to? Ja to milujem, samozrejme. A viem, že veľa ľudí mohlo nepochopiť určitý humor v tejto kapele alebo v tých skladbách a ja sa na ňom veľmi bavím. Co ti vlastne privedlo k hudbe úplne na začiatku? Si říkala, že si chtěla byť herečka, to úplne nevyšlo, ale proč hudba? Už keď som mala 3 roky, tak moja mama, ktorá je herečka, hrala Perimbabu a tam bola Alžbetka, ktorá hrala na pišťalku a ja som ako malé dieťa strašne chcela hrať na tú pišťalku, takže rodičia pozvali k nám domov jednu učiteľku, ktorá k nám chodila a učila ma hrať na tú flautu vlastne už takto od skorého veku a ja som to potom rozbehla asi na 7 ďalších nástrojov počas puberty, že som trošku utekala do tých nástrojov pred tým, aby som sa musela učiť. A takže som strašne sama iniciovala to, že som chcela na všetko hrať. No a potom sa to tak same spojilo, až keď som mala 23 a zistila som, že som schopná napísať pesničku a zrazu sa mi zapla žiarovka predo mnou a dovtedy som strašne mala pocit, že stále skúšam robiť nejaké umenie, niečím sa vyjadrovať, ale že nie je to ono, lebo ani tie nástroje, nikdy som nemala pocit, že ani jeden z nich, že je to ono a že toto chcem celý život žiť. Ale vlastne v tých 23, keď som urobila tú pesničku, tak som mala úplne, to bolo veľmi, veľmi intenzívne, že som zacítila, že toto strašne chcem robiť. A teda nemyslím to žiadnym EZO spôsobom, ale možno sa to ľuďom niekedy aj iným v živote stalo, že zrazu vieš, že toto je ono a že to ťa strašne bude naplňať. Není niekde ťažké vlastne byť sama sobě ako producentkou, skladateľkou, psát texty, dělat to jakoby všechno? Neviem, pretože pre mňa je to ľahké, ale môže to byť pre niektorých ľudí ťažké. Jasne, pre niekoho, kto to neumí určite, ale pre tebe to proste dá samo. Pre mňa je to ľahké, ale tak samozrejme, viem, že všade mám určité veci, ktorých sa musím zlepšovať, že je to nekonečná cesta, pretože sa musím zlepšovať v písaní, v počítačových programoch, vo zvuku, v speve, v hraní na nástroje, ešte v nejakom tom a rozmýšľaní nad tým ako celku. A zároveň teda som si posledné roky robila aj sama management, čo už teda dúfam končí. Ale je to pre mňa jednoduché. Podľa mňa, keď je pre teba niečo jednoduché, tak to znamená, že to máš robiť. Pre teba možno jednoduché moderovať. Jakdy. Ty si mluvila v několika rozhovorech o svém vztahu s matkou, se slovenskou herečkou. Jak jste na tom, co se týče té hudby? Rozumí tomu, co děláš? Podporuje to, podporovala to vždy? Nebo co máte? No, ono boli také obdobia, že samozrejme ona ako rodič sa veľmi obáva o to, že čo so mnou bude. Teraz ona sa obáva, keď som začala robiť pesničky, že keď sa na to dám na 100%, tak či ma to uživí a že či teraz akože v 40-ke budem, moji rodičia to volajú, že či v 40-ke budem chodiť s tou gitarou po svete ešte. No a ja im hovorím, že v 40-ke budem ešte mladý človek, takže why not? No ale oni teda to skôr vnímajú z toho, že áno, mama je veľký fanúšik, dokonca ako prvá si dala vytlačiť svoj vlastný merch v obchode, kde sa tlačí Katarzia, takže ona trošku prenáša o svoj narcizmus teraz na mňa ako herečka, no ale ona akože vždy veľmi to podporovala. Ale samozrejme, že sú tam aj témy, ktoré teda sú, že rodičia sa boja, čo so mnou bude a čo teda práca a peniaze a tak. A ty sa nebojíš? Nie. Nie, ja mám pocit, že robím to, čomu sama najlepšie verím a že to nemôže dopadnúť zle. Samozrejme, občas teraz počas covidu zapochybujem, pretože som naozaj občas nervózna z toho, že ako zaplatím účty, ale tak myslím, že nie som jediná a že to tak nebude ani iba v hudbe. Tak všichni si môžu poslechnúť nové album, kúpiť si merch podobne a pomôcť ti. Áno, budem vďačná. Ďakujeme za rozhovor. Ďakujem ja.